Čus bus, zdravím vás Nut. A toto je konkrétne tretí diel zo Skyrimu. Trošku som si zmenil postavu. Dal som sa za orka. Áno, ako vidíte, som pekný. Áno. Takže a teraz ideme za týmto trapaslíkom. Ten Gerdur, to bude taký chlap. Som s tým na 100%. Určite to bude chlap. Tam vidíme, že je nejaká značka, tak si vezmeme náš extra super look. Nech už toľko nekeca. Viem, že ak niekto je. No poď. Zabij ho. Berem. Nechcem. Predá sa. Nechcem. To sa bude hodiť. Toto je niečo ako také... taká jedna blbosť, ale ja tam teraz nechcem ísť. Je to ako neviem to povedať. Proste tam, kde bojujete, dungeon alebo niečo také sa zdá, že to je. Ideme si chytiť rybu vážený. Nie, lebo sme oblečení. To sa celkom rimovalo. Tam vidíme, slačím toto, tu na hore na mape, že je značka Varažov. Rasu som si premenil týmto tu hore, ale už sa mi to nechce. Znovu. Náš kamarát už zabil týchto vlkov. Tak ja ich okradnem. On niekoho zjedol, mal u seba 8 zlata. Vlci nie sú moc zácni, tí chcú vidieť skoro všade. A sú aj dosť slabí. Kde je ten pajac? Spomalíme krok, ale nie. Nechcem čakať. Ten debil tam už určite čaká. Áno, áno. Ja nahrávam bez stopiek, čiže neviem, aké videá budú. Dlhé, samozrejme. Aha, vidíte Riverwood. To je Helgeň. Riften. Tam nepôjdem. Markát, neviem. Billy Prusmik. A Wildhen. To je veterné dáke hovno. A sliepky sú tam veľmi posvetné. A čo si sa videla? Sa teším na stretávku s Gerdurom. To bude nejaký veľký chlapík, určite. Určite bude zase opitý. Kde si, Gerdio? To je Gerdur? To musí byť teda aká žena? Jo, ja som tu pil. Nebudem sa v tom šmárať, proste takto. Ďakujem, Gerdur. Nechcem. No, musíš mi veriť, ja som prežil. Sa teším. To bol Kláďo.
Aha. Poďme. Tab. Hej, oceľový ingot. No ten viem, kde sa dá zohnať. Ale toto dieťa nemám rád. Tu si to uložím. A teraz si sem hapaj a ideme sa porozprávať. Čamek. Presne, mlč. Čau, Packa. Packa. Vidíte, on slajduje. Cheater, aj on. Serem na nich. Kde to je? No, serem. Až tam? Tam, kus cesty. Nech sa tam vykecávajú. No, losos. Díte, lovil som ryby. Už nič nemáte? To sa ste ale chudobný. Aha, ozaj. Kašlem na vás, lososáci. A teraz poďme. Aha, vidíte to, čo ja? Ty hovno tučné. No len poď. Kam zmizol? Tam je. Kde čo, kašlem na ňo. To si zoberiem a bude. Bež, máš šťastný deň. Bež, ty hovno, kým si to nerozmyslím. No. Aha, vlka ho ide zabiť. Už taký šťastný deň nemáš. Aha, králik. Debil. Kam sa slajduješ? No počkaj, to si odskáčeš, kamaráde. Vojna století. No, vedel som, že nie sú silní. Díky, kamoš, máš u mne. Ak niekto hru Skyrim pozná, tak mi to kľudne napíšte, budem len rád. Myslíte, že mám veľa zlata? Tak to sa mýlite. Yeah. To je asi vlko. Neser. Teraz na začiatku sa hodí všetko prohľadávať. Ideme si zaplávať dole prúdom. Tam bude obor. Áno, to som videl na jednom videu. Ale fakt ma sklamalo, že Gerdur není chlap. Mohli sme byť najlepší priatelia na svete. Ach, Gerdur. Joj! Skoro som umrel, chlapci. Nevieš počkať? Debil. Poďme. Tak. Kde je ten obor? Neviem, že teda kde bude.
Aspoň myslím, ja ho tu chcem mať. Bo že vraj prst obraj veľmi vzácny, to som tak čítal. Tak kde dole k Tvárovci, kde to? Tam da kde. Tam je, ja ho vidím. Obora blbý. Si blbý, blbý. Dúfam, že ho získam. Lebo aj tí NPCčka môžu kradnúť. A teraz zomreš. Serem na teba. Blbci, zobrali mi to. Too confusing. Just tell me who needs bludgeoning. Kodlak is the one who figures out who can be a companion. So talk to him. Well, It's out of that's my taken care hands. of. No thanks to you. Certainly not. Áno, ona ju nepotrebuje. Ani tu nebola sviňa. That's why I'm here. No, serem, nechcem tieto. And we show up to solve problems if the coin is good enough. Not for me to say. The old man's got it. Áno, ja viem, že si Kodlak. Áno, chcem Lilik. Brambora. Poďme. Vidíte tú mestskú stoku? Prepáčte, ale nereaguje mi myška. No hýbaj. No už vidíte tú mestskú stoku? Čo prečo tu uložím? Možno budete mať veľké záseky, ale za to ja nemôžem. Za to môžete vy a vy. Zabijem ho. Jaj. Ja som tu nič nebol. Ale nemám si recepty mal. Co? Chceme načíst. No. Tak vidíte? Ešte dobre, že som si to uložil. To je sviňa. Títo Septimy. Poznáte Oblivion? Ja hej, ale nehral som. Tam ten koňa sa dá ukradnúť. Ale na to nemám čas. Stoję w bílem prúsmiku, jo. Iba, že by som si načítoval penízky. Ale taký nie som. Oco stavka, že ho zostrelím, keď budem chcieť. Ale ja nechcem, čiže ho nedostrelím. Dá sa tam dostať aj tudy mestskou stokou. Přece. Či nedá? Mal som za to, že hej. Kde som? Tu ma nenajdu tí sráči. Vidíte? To som nechcel. Týchto mamutíkov. Tam budú obry. Rytmus je frajer. Aj keď nie. Ale Rytmus je frajer. Hej, keď je z dreva zmrazík. Aj keď nie. Ešte sa nám dosť darí ti tieto zbrane. Prepáčte za tie vulgarizmy, ale áno. Týchto mám rád. Dobre, serem. Ja ho presvedčím. Ja nemám 72 zlaťákov. Aha, vidíte, ešte som za to aj dostal. Veru. Fuj!
Takí jašteričákci. Vidíte tu riť? Od 8 ráno, to ešte spím. To bola moja sestra. Je ešte malá. Tak to neberte vážne. Ja taký sprostý nie som. Ale... ja sa chcem porozprávať, čiže vypne mikrák. Takže už je to vybavené. Podplatil som ju knopeckami. Už sa to načíta. Aha, ja že nuté. A to je nutne. Škoda, škoda, chlapci. Mne sa rátajú tieto efekty. Skyrim je pomerne stará hra. Ale aj tak nemá chybu. Áno. Toto sú náhrobky. Ale Far Cry je podľa mňa lepší. Nemyslím jednotku, ale trojku. Škoda, že ju nemôžem natáčať. Chápete? Ja som si ju kúpil na Xbox. A stratil som to... ten kód na Steam. A našiel som iba tú DLC misiu. Šibnúť ma šlo. Veru, hej. Mohli ste mať pekné zážitky a teraz nemôžete. Ešte sa porozprávam s tým Jarelom a asi ukončím diel. Veru, hej. Vidíte tú hmlu tu na všade. Disco pogo! Ale to buchľo. Automatiku. No poď. Zabiť ťa môžem ako nič. No vidíš, že sa dohodneme, lebo by si bola už bez hlavy, ako to, čo mi chceli spraviť. Ozaj. No tak dobre. On má uši ako slon. Vidíte tie krpce? Áno, mala pravdu, aj keď neviem, kto to je. Toto osoba je neprejde. Ja nechcem kradnúť, ale... Oceľová zbroj, ďakujem ti, chlape. Škoda, že ja si už mám. A víno môžem. To mi neuškodí. Zelené jablčko. Ale to ide. No. A teraz teba. Tam je na hovno. Na hovno. Najlepšie sú tí, čo majú viac ako 30. Dám ísť. Ide za ktorým cigáňom. Tam je cigáň.
Neznášam, že je jediný čarodejník. No počkaj. Varengar, I think I found someone who can help you with your dragon project. Go ahead and fill him in. So the owl thinks you can be of use to me. Yes. Well, when I say fetch, I really mean straight to the point. I go to Bleak Falls Barrow. Dračí kameň si robíš... Chamber and bring it to me. Simplicity itself. Ah, taken enchanted. Once you know it, of course, I have everything you need for sale if you have it. Co pak máš na prodej? I had you figured for me. I think you'll appreciate this. Písemnosti, samozrejme. Tak rôzne. Pardon, prepáč. Sviťky. Sarem. An old tomb. Maybe you just want to know how to get there. This is your priority. Ešte mu niečo pokradneme. Baví ma kradnúť. Bleak Falls Barrow. Jarl is not a force too late. Neither am I. Of course, Jarl Baldur seem to have found me an able assistant. Čo je toto? Succeeded. Slabý jed. Be rewarded. White Run will be in your debt. Jedmany. Mám novú izbu, chlapci. To bude sa malé dieťa. Kde toto ešte bolo? Trošku mi tu miznú veci. Thieving little elf. Doriti. You have committed crimes against Skyrim and your people. What say you? Co řekneš na svou obranu? Šať z hlavy nechcem. Ja viem, že som chytrej. To som dosral. No. Nevadí, prišli sme o peniaze. A všetko kradnuté. Jaj. Takže keď sa toto načíta, vypínam diel. Áno. Zrazu je iná voda. Hudba. A toto stále máme, to je hlavné. Takže ahojte pri ďalšom dieli. Hehehe.